Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalší krásny Volkswagen ID5, konkrétne Pro Performance. Je tam batéria 77 kWh o výkone 150 kW. Toto vozidlo bolo vyrobené v roku 2022. Momentálne má najazdených 32 200 km. Je to v tomto krásnom Pro vyhotovení spoločne s touto čiernou farbou. Čo sa týka interiéru, takisto krásne, zachovalé nepoškodené sedačky, Alcantara doplnená kožou. Vozidlo má 360 stupňovú cúvaciu kameru, množstvo jazdných asistentov, adaptívny tempomat, nastaviteľný podvozok. Takisto má aj elektrický kufor. V kufri sa nachádza povinná výbava vozidla, taktiež aj originál nabíjacie káble a ďalšie príslušenstvo. Čo sa týka miesta vzadu, vozidlo je veľmi priestranné, ideálne pre rodiny s deťmi. Takisto sedačky v krásnej Alcantare doplňané kožou. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne je dostupné v našom showroome FISA Cars. Cena tohto vozidla je 31 000 eur.